Čau, mamina. Čo by si rada? Prišla som ti sem upratať izbu. Vieš mi prosím ťa vysvetliť toto? To? Akože toto čo má znamená? Čo to je? To je žuvačka. Žuvačka. Jasné. A čo je potom toto? To sú takisto žuvačky, ale to sú inakšie už. Toto sú ultra mentolové. Áno, ďalšie jahodové žuvačky, jasné. Áno, synak, lebo ja som včerajšia. S týmto ty chceš dotiahnuť na Rockfordskú školu? Okamžite mi vysvetli, čo je toto. To je melatonín, bo prosím ťa. Čo za marihuanu tu máš? To má každý doma. Melatonín. To je Jasné, to je melatonín iba. Našla som ti ešte tieto cukríky, ale to je iba pre mňa. Fakt sú dobre, čo to je zač? To sú také na povzbudenie imunity. Nechceš mi ich vrátiť? Nie, tieto sú fakt dobre, tie si zoberiem so sebou. Tak nech ti chutia.